V minulom týždni sme boli svedkami nových historických maxím. Americký akciový index S&P 500 a index Dow Jones uzatvárali na nových historických maximách a nemecký akciový index DAX uzatváral nad psychologickou hranicou 10 000 bodov. Tento týždeň z hľadiska makrodát bude relatívne pokojný. V úvode týždňa sa budeme sústrediť na dáta z Ázie, kde bude Japonsko ohlasovať vývoj svojho HDP za tretí kvartál a taktiež budeme očakávať obchodnú bilanciu Číny. Tieto dáta by mali naznačiť sentiment na finančných trhoch, ktorý by sa mal niesť počas celého týždňa. V pondelok bude taktiež Nemecko zverejňovať svoje dáta o priemysle v podobe priemyselnej výroby a v útorok sa dozvieme o obchodnej bilancii Nemecka. V útorok bude svoj stav priemyslu hodnotiť a zverejňovať Veľká Británia. V prípade Veľkej Británie ako aj Nemecka očakávame, že priemyselná výroba za mesiac október by mala mierne spomaliť. V stredu sa pozornosť investorov presunie do Ázie, kde bude Čína ohlasovať svoje cenové úrovne prostredníctvom indexu spotrebiteľských cien. Teda dozvieme sa viac o inflácii, ktorá by na medzimesačnej úrovni mala ostať bez zmeny a na medziročnej úrovni by mala sa držať na nezmenenej úrovni, a to 1,6 %. V stredu v priebehu dňa sa ešte dozvieme niečo o stave francúzskeho priemyslu v podobe indexu priemyselnej výroby, ktoré bude ohlasovať Francúzsko, a neskôr počas dňa bude ohlasovať svoju obchodnú bilanciu Veľká Británia. Vo štvrtok budú investori pozorne sledovať cenovú úroveň Nemecka, ktoré bude ohlasovať vývoj inflácie za mesiac október prostredníctvom indexu spotrebiteľských cien. Medzimesačne by nemalo dojsť k žiadnej zmene a celková ročná inflácia by tak mala zostať na nezmenenej úrovni, a to 0,6%. Neskôr počas dňa bude zverejňovať svoju cenovú úroveň alebo infláciu Francúzsko, opäť prostredníctvom indexu spotrebiteľských cien. Uvidíme, ako tieto dáta dopadnú, pretože eurozóna a jednotlivé krajiny eurozóny naďalej bojujú s rizikom deflácie a jednotlivé kroky ECB, ktoré boli pred zhruba 2-3 mesiacmi učinené, tak boli aj z hľadiska toho, aby sme sa vyhli deflácii v eurozóne. Pravdepodobne najdôležitejšou udalosťou tohto týždňa bude štvrtkové zasadnutie ECB, na ktorom by sme sa mali dozvedieť bližšie informácie o programe LTRO, respektíve o ďalšom zahájení kvantitatívneho uvoľňovania, ktoré bolo ohlásené na minulotýždňovom zasadnutí ECB guvernérom Mariom Draghim. Vo štvrtok ešte môžeme očakávať ďalšie makrodátá spoza oceánu z Ameriky, a to práve maloobchodné tržby, ktoré sú celkovým meradlom príjmov v maloobchode. Nakoľko Amerika je spotrebná ekonomika, veľmi dôležitým ukazovateľom práve amerických makrodát budú tieto maloobchodné tržby, na ktoré sa budú investori sústrediť. V piatok budú zverejnené dáta o priemyselnej výrobe v eurozóne, ako aj index spotrebiteľskej dôvery v USA, ktorý je meraný Michiganskou univerzitou.